Pozor! Ty si kokot! Tak ja som kokot! Do piče! Skurvené tú bombu! Tak ty sa mi jebneš pred zoom a ja som kokot. Môžeš držať. Keby sa mi tam nejebal s tou hlavou skurvenou, tak by som ho zabil, chápeš? Ale ty si jebli, ale chcem to plentnúť, ty kokot, tak sa aspoň posun dozadu, alebo čo, nie? Počkaj, a ty si oný, ty kokot, že iba jedným smerom, vieš, bežať, však si ma mohol obísť, ne, kokot? Tak ale nechcel som, lebo... Čo máš dokrútené nohy, ty kokot, alebo čo? Ale naspäť domov, celý deň tu v píči, a teraz som musel zrýmiť, veď ti, že som... Ten to vie rátať, tak vieš, že som hore, tak za 2 dní, 60 hodín, som hore. A to mi nevychádza. Za 2 dní. Krásny hlas. Paráda. Nie, nepadni. Týko, ďalšia kostra. A ďalšia. Nie, prosím! Hanky Zagorové, která se jmenuje Spěchám. To čo jim ta... Jako fakt. To takto zostrihali zrovna je k tomu. To normálně k tomu sedí jako kot, že spěchám a pozri se. Ty kokos, tak... Už som myslel, že reštart, do piče. Ruined kokot. Ruined do piče. Kurva, to tam muselo stať. A nie som tu. Kam ideme? Kam ideme? No. No. A do piče. Poďme na web. Počkaj, že si hovorím, že... Yes! Zajáčko, či? Ale choď mi do piče, 63 v troch, to je smrť. To nebol hit! Podľa ste kokúť. Inak kúkni nový horor, celkem jebička. Nový horor, poďme pozrieť. Ukáž. Počkaj, ja som povedal, že niekde mám na linky, kokot. Chcem to pozrieť? Ideme to pozrieť, či nejdeme? Chod do piči. Ty kokot, skurvený. Počúvaj, není to ten Jernok z toho Gerara Hir, čo ti ho dávajú na to? No, na to jo. Res 2. Uvaj, nechceš toto niečo skurvené. To mali dať toho s čapicou ešte. Ty strašne už veľa rozprávaš, sa mi zdá vybočí. Si jebnutý? Sedem guliek,
CF Rado, 14 rokov CS, kurva, on je top, jebem na to. Cesta Variora je Peti, pozri sa na ňo, celá panda rapi, či rezdar mi sa postaví za ňo. Zvalcuje každého, čo si myslí, že je best, celý tvoj už vie, že král je rest.